Najdlhší a najvyčerpávajúcejší ultramaratón, aký kedy svet videl, sa skutočne rozbehol. Profesionálni bežci z celého sveta bežali už asi 3 hodiny. Viedli skupinku bežcov a ďaleko za nimi sa vliekol zvláštny 61-ročný austrálsky pestovateľ zemiakov, o ktorom nikto nikdy nepočul, že by niekedy bežal nejaký maratón. Média a diváci sa pýtali tú istú otázku. Prečo sa tento muž vôbec mohol zúčastniť pravdepodobne najnebezpečnejších a najnáročnejších pretekov na svete? Ale nasledujúce ráno mali ešte viac otázok. Keď sa zobudili a zistili, že starý muž vyhráva. Ako to všetko vlastne začalo? Začiatkom roka 1981 spoluzakladatelia a spoloční riaditelia spoločnosti Westfield v Melbourne v Austrálii vydali nariadenie všetkým marketingovým pracovníkom v oblasti manažmentu nákupných centier, aby prišli s nápadom, ktorý má presláviť Westfield. Títo pracovníci dali dokopy návrh na zábavný beh. Ale to, čo má zaujať, presláviť, či dokonca posunúť hranice, je to, že to musí začať v centre diania vo Westfield Parramatta v Sydney a skončiť v nákupnom centre Westfield Doncaster východne od Melbourne. Trať ultramaratónu mala 875 km s rôznymi stupňami nadmorského prevýšenia. V Austrálii a dokonca do celého sveta bolo rozposlané otvorené pozvanie na túto udalosť, ktorá sa mala konať 27. apríla 1983. Reklamná kampaň sa začala. Ak ste boli dosť dobrí, alebo mali odvahu, mohli ste sa prihlásiť. Hlavnou výhrou, ktorá mala prilákať aj skutočné SA maratónov, bolo $10,000. A možno práve kvôli tomu na tomto inauguračnom ultramaratóne zo Sydney do Melbourne sa neprihlásili obyčajní bežci. Boli tam majstri sveta, ktorí už vyhrali zopár takýchto ultramaratónov na túto vzdialenosť. V konečnom výbere bolo zaregistrovaných 14 bežcov, ale jeden z nich bol skutočný problém. Mal 61 rokov. Usporiadatelia sa obávali, aby im počas pretekov niekde na diaľnici nezomrel. Doslova ho popísali slovami nejaký starý geriatrický pacient. Snažili sa to napraviť a tak zavolali tomu starému pánovi Cliffovi Youngovi a presvedčili ho, že sa musí nominovať na tento pretek. Poprosili austrálskeho bežca maratónov Tonyho Raffertyho, ktorý sa tiež zúčastní pretekov, aby preveril kondičku starého pána. Pretože nemali žiadny proces podávania žiadostí, dokonca bolo vyhlásené, že prihlásiť sa môže ktokoľvek. Žiadny limit veku, žiadne predchádzajúce úspechy, žiadne testovanie alebo kontroly doktora, nič podobné. A nemohli Cliffovi povedať, že ho nepustia na pretek z obavy, aby im tam neumrel. Tony a Cliff bežali spolu asi 3-4 hodiny a začali stúpať do kopca. Tony začal pridávať a vyvíjal tlak na Cliffa, lebo si začal uvedomovať, že to vôbec nie je zlý bežec. Ale Cliff stále úplne v kľude držal jeho tempo. Tony mu začali bežať hlavou myšlienky typu do čerta, mám 27 rokov a tento chlapík 61 a stále drží moje tempo. Došlo mu, že toto je výnimka. Na Cliffovi videl, že si je plne vedomý, že je lepší než veľa iných bežcov. A práve vtedy si uvedomil fakt, že Cliff vie, akí dobrí sú ostatní. Ale tí ostatní nevedia, aký dobrý je on. A to by mohlo byť to, čo priláka pozornosť. A ako ho pôvodne chcel odradiť od účasti, teraz bol zvedavý, ako zareagujú ostatní bežci, keď zistia, že je plnohodnotná konkurencia. Bol si istý, že Cliff dokončí pretek. Ba čo viac, dokonca bol presvedčený, že to bude pretek medzi nimi dvoma.
Cliff vyrastal s 5 sestrami a jedným bratom na malej farme Beach Forest, priamo uprostred pohoria Otway. Nemali veľa peňazí, dokonca sa dalo povedať, že boli dosť chudobní. Pestovali vlastnú zeleninu a ovocie. Prešli si hospodárskou krízou práve, keď boli malé deti. Teraz už spomínal s úsmevom na svoje detské časy. Niekedy sme museli dobehnúť králika, aby sme sa mohli najesť. Žil s matkou, ktorá bola skvelá a zároveň veľmi inteligentná žena. Cliff bol celý život veľmi uzavretá kniha. V jeho živote, ktorý žil na horách, toho veľa nebolo. Denne prebehnul približne 30 kilometrov. Behával cez kopce v každom počasí. Taká bola jeho existencia. Ale vždy chcel so svojím životom niečo urobiť, ale nevedel presne čo. Ten nápad samozrejme dostal jedného dňa, keď zaháňal ovce. Vždy, keď sa rozbehol, sa mu zdalo, že má možnosť utiecť. Behával v gumákoch, pretože mláky boli vždy hlboké aj 6 cm. Bolo obdobie, keď dážď neprestával. A pri tomto každodennom behávaní sníval o tom, že by sa mohol stať slávnym bežcom. Dokonca, že by sa mohol zúčastniť aj olympijských hier. A vtedy vlastne ani len netušil, akým slávnym sa v skutočnosti môže stať. Ľudia si o ňom mysleli, že je tak trochu blázon a z toho mal pocit, že tam nepatrí. Chcel patriť do skupiny ľudí, bežcov na dlhé trate, rovnaká láska k behu, rovnaké sny, nádeje na víťazstva. Ľudia, ktorí to cítia tak, ako to cíti on a vedia ho podporiť, pochopiť, uznať. Jedného dňa Cliff Young prekvapil svoju rodinu i susedov oznámením svojho zámeru zúčastniť sa inauguračného ultramaratónu zo Sydney do Melbourne. Čo v skutočnosti znamenalo 875 km dlhý 7-dňový bežecký ultramaratón. Tento maratón prilákal najvytrvalejších maratóncov z celého sveta. 61-ročný pestovateľ zemiakov bol prinajmenšom nepravdepodobným uchádzačom. Cliff žil jednoduchý život. Na rodinnej farme so svojou mamou, ktorá sa starala o nich a o farmu. Pestovali plodiny, chovali hospodárske zvieratá. Pohľad na Cliffa, ako sa potáca po poliach v gumákoch a naháňa stádo oviec, sa stal zdrojom zábavy pre susedov. Jeho bežecká taktika, ktorá bola skôr šuchtanie ako poriadny beh, bola dosť zvláštna a svojich susedov ako ostrieľaný atlet určite neohromil. Cliffová rodina si nemohla dovoliť kone a tak Cliff roky trávil dni a noci naháňaním oviec pešo. Často prekonávajúc obrovské vzdialenosti bez odpočinku. Cliff bol presvedčený, že ultramaratón je len ďalšou verziou naháňania oviec. Pomyslel si, že ak dokáže naháňať ovce 2 dni v kuse v ťažkých gumákoch, určite sa dostane do Melbourne. No keď sa Cliff podelil o svoje plány, zúčastniť sa pretekov, stretol sa s veľkou skepsou. Ľudia sa mu posmievali. Musíš len žartovať. Videl si sa bežať? Vyzeráš, ako by si sa mal ísť liečiť. Všetci krútili hlavami presvedčení, že starý farmár sa asi nakoniec predsa len zbláznil. Ale Cliff im nevenoval pozornosť. Mal tichú dôveru vo svoje schopnosti. Takže zatiaľ, čo mu nikto neveril, Cliff ďalej žartoval a rozprával o svojich šanciach. A v dobrej nálade sa sústredoval na prípravu najväčšej výzvy svojho života. Keď Cliff prišiel do Sydney, aby sa zaregistroval na preteky, nevedel si pomôcť, ale cítil sa ako ryba na suchu. Ostatní súťažiaci boli všetci seriózni profesionálni športovci, oblečení v špičkovom oblečení a dodržiavali prísne tréningové režimy. Prišli z celého sveta, aby sa pokúsili o tento beh, ktorý je všeobecne považovaný za jeden najnáročnejších a najnebezpečnejších na svete. Keď sa Cliff rozhliadol, videl bežcov, ako sa výživne stravujú, hydratujú sa špeciálnymi elektrolytickými nápojmi, užívajú luxusné doplnky výživy.
I členovia tímu sa starajú o ich nohy, riešili prevenciu vzniku plusgierov a uisťovali sa, že ich topánky sú v perfektnom stave. To všetko bolo pre Cliffa úplne cudzie. Jeho podporný tím pozostával z jeho brata, Sida a niektorých ďalších priateľov a členov rodiny, ktorí mu pomáhali po ceste. Na občerstvenie si zobral len zeleninu z farmy, vodu, že si občasne uvarí šálku čaju. Na rozdiel od high-tech vybavenia, jeho konkurentov mal Cliff na sebe staré nohavice, na ktorých boli diery. Na nohách mal staré obnosené tenisky priamo z farmy. Toto musí byť vtip, zamrmlal jeden z bežcov, keď Cliff pristúpil na štartovacú čiaru. Starý bude mať šťastie, ak zvládne 10 kilometrov, nie to ešte, aby zabehol do Melbourne. Podobné pocity sa prehrávali medzi zhromaždenými športovcami, ale aj divákmi. Nikto nedával nenápadnému pestovateľovi zemiakov šancu. Zatiaľ, čo bežci sa motali okolo štartovacej čiary, preťahovali si svaly a tlieskali končatinami, jeden z nich, Joe Record, sa ocitol pri Cliffovi. Upútal ho, zdal sa mu zaujímavý a tak sa s ním začal rozprávať. Takže Cliff, čo urobíš s výhrou, keď vyhráš? A Joe znel trochu ironicky, ale Cliff vôbec nechápal, čo sa ho to pýta. Výhra? Aká výhra? Nehovor, že o tom nevieš, uškrnul sa Joe. Predsa $10,000 za víťazstvo. Cliff zostal prekvapený, ale aj potešený. Netušil som, že je to aj výhra. To je sakra veľa zemiakov. Joe sa len zasmial pri predstave, že by tento starý muž vôbec dokončil pretek. Ale niečo na Cliffovom nadšení bolo nákazlivé. Joe z rozmaru natiahol ruku ku Cliffovi so slovami: Povedz, kamarát, urobíme to ešte zaujímavejším. Ak jeden z nás vyhrá, rozdelíme si výhru. Cliff neváhal a pevne stisol Joevu ruku. Synu, nech vyhrá ten najlepší. Keď sa zaradili k ostatným bežcom, Joe nedokázal potlačiť úsmev nad týmto starým farmárom. Veľmi pochyboval o tom, že vydrží aspoň jeden jedinúčky deň, ale musel uznať jeho ducha pretekov. Bol rád, že ho stretol a že sa s ním mohol rozprávať. Bolo osviežujúce stretnúť niekoho, kto sa do toho dal len z čistej lásky k behu. Zbraň vystrelila. Pretek začal. Za slávnostného potlesku divákov. Dav pretekárov sa zaplietol do premávky na ulici a vtedy sa Cliff otočil na opačnú stranu a ubehol nesprávnym smerom. George Perdon, ktorý patril k favoritom pretekov, zbadal, čo sa stalo a zakričal na Cliffa. Otoč sa, Cliff! Vráť sa, tadiaľto! Keby ho Cliff nepočul a neotočil by sa, možno by to bol koniec jeho maratónu. Profesionálni bežci sa rýchlo rozbehli a nechali Cliffa v prachu za sebou. Cliff sa vydal na svoj pomalý, šuchtavý beh, ruky mu viseli pozdĺž tela. Pre vonkajších pozorovateľov to vôbec nevyzeralo, ako by bežal. Prvý deň plynul a Cliff čoraz viac zaostával. Vedúca skupinka bežala už cez mesto Michigan asi 130 km od štartu, no Cliff bol stále od nich vzdialený na hodiny. Ľudia, ktorí o ňom počuli, stáli pozdĺž trati a čakali, aby ho povzbudili. Boli to prevažne starí farmári a boli prekvapení, že ešte stále beží. Cliff mal na sebe podľa materiálov a ostatných športovcov doslova igelitové nohavice. Nepremokavé nohavice, ktoré by si obliekli pri hraní golfu. Cliff si do nich vystrihol diery ako vetráky. Boli to jediné dlhé nohavice, ktoré mal od začiatku do konca pretekov. Mal krčové žily a nechcel, aby to všetci videli. Nebol to len najdlhší, najťažší, najbohatší ultramaratón na svete. Bol to tiež aj najnebezpečnejší. Humeová diaľnica nebola veľmi sofistikovaná. Na mnohých miestach to bol jeden jazdný pruh v oboch smeroch. Takto to opísal jeden z bežcov, John Connelline. Párkrát si naozaj spomínam, ako ma takmer zhodil vietor za nákladným autom. Na tej ceste musíš byť veľmi opatrný, inak ťa zrazia.
Aj Cliff ju označil za veľmi nebezpečnú. Povedal, že po tejto ceste musel postupovať veľmi rozumne. Bolo tam veľa tesných nešťastí. Kamene vystreľovali ako guľky spod kolies rýchlo idúcich nákladných aut. Mal z toho doslova modriny po celom tele. Ale nielen to bolo, s čím sa museli účastníci vysporiadať. Začali mať plusgiere, opuchnuté členky. Ultramaratón sa líši dokonca aj od bežného maratónu. Vyžaduje si určitú silu nielen tela, ale aj mysle. Predstavte si, že vaše telo začne mať tendenciu sa vypínať. Vaše obličky sú zaťažené a krv v moči nie je nezvyčajná kvôli dehydratácii. Prechádzate si naozaj mimoriadnymi emocionálnymi vzostupmi a pádmi. Váš organizmus zažíva naozaj veľmi zlé časy. A vtedy si človek začne dávať otázku. Naozaj chcem pokračovať? Naozaj chcem nechať túto bolesť pokračovať? A uvedomuješ si, že ak budeš pokračovať, tak to nebude lepšie. Práve naopak. Táto výzva, ktorej účastníci čelili, bola taká mimoriadna a neznesiteľná, že dospeli k džentlmenskej dohode, že budú 18 hodín bežať a 6 hodín spať. Keď sa zotmelo, vyčerpaný Cliff sa konečne došuchtal do Michiganu. Profesionáli boli všetci v posteliach na kontrolných stanovištiach a odpočívali. Ich podporné týmy sa starali o natiahnuté svaly, plusgierie na nohách. Cliff sa zastavil na misku polievky a tam sa dozvedel, že ostatní bežci to na dnes zabalili. Bol trochu zmetený. Cliff nevedel, že počas ultramaratónu je akceptované spať až 6 hodín. On bol presvedčený, že sa má jednoducho držať krok, až kým sa nedostanete do cieľa. Napriek tomu sa rozhodol dôverovať osvedčenej taktike profesionálov a rozhodol sa, že si tiež trošku oddychne, ale plánoval spať len 5 hodín. A tak si jeden z Cliffového podporného tímu, Val, nastavil budík na 5:30 na ráno. Ráno zazvonil budík, Cliff sa zobudil, trochu omámený, ale odhodlaný sa hneď vydať na cestu v tme skorého rána. Niečo sa mu však zdalo trochu zvláštne. Cliff očakával, že ho každú chvíľu zasiahne úsvit, ale ako sa tak šuchtal, tma sa zdala byť nekonečná. Cliff sa otočil na svoju sprievodnú dodávku so slovami: Hej chlapi, už tu bežím dlho a slnko nevychádza, čo sa deje? A vtedy si Val uvedomil, ako urobil chybu. Dôvodom bol jeho zlý zrak a omylom nastavil budík na 2:30 namiesto 5:30. Val už nemal inú možnosť, len mu s úsmevom povedať: Len pokračuj ďalej. A to ho posunulo o 30 kilometrov dopredu. Napriek tomu, že už prešiel značnú vzdialenosť bez poriadneho odpočinku, bol prekvapený, ako dobre sa cíti. A tak sa vtedy a v tej chvíli rozhodol, že na zvyšok pretekov sa vzdá 6-hodinového spánku. Veď ak dokázal pokračovať bez odpočinku pri naháňaní oviec, určite by to isté dokázal aj v tomto ultramaratóne. Od tej chvíli počas celého behu takmer nespal. A o tej noci ho nikto z účastníkov viac nevidel. Dovidenia, Cliff. Cliffova neortodoxná stratégia sa začala vyplácať. Zatiaľ, čo ostatní bežci ešte spali, Cliff sa predral na čelo skupiny. Profesionálni bežci so spatými očami sa začali vynárať zo svojich odpočívadiel, aby pokračovali v pretekoch. Keď sa vydali na cestu, začal sa skupinkou šíriť vtipná fáma ako lesný požiar. Ľudia hovorili, že starý farmár je na čele. Bežci sa posmievali a neveriacky krútili hlavami. Musel to byť len omyl. Starý muž buď skončil, alebo sa stratil. Nemohol bežať v podstate celú noc s tak krátkym odpočinkom. Ale ako slnko stúpalo a kilometre ďalej ubiehali, uprostred noci, zatiaľ čo profesionáli spali, začala byť skutočnosťou nemožná pravda. Cliff Young si uchmatol vedenie. Keď sa účastníci dozvedeli, že je to pravda a že ich predbehol 61-ročný pestovateľ zemiakov v igelitových nohaviciach, bolo to ťažké prijať.
Do toho sa zmenilo počasie, silný dážď a vietor, ale aj toto počasie sa hodilo k miestu, odkiaľ Cliff pochádzal. Takže bol na toto všetko zvyknutý. Keď médiá zistili, čo sa stalo, vyrojili sa. Diváci sa zhromaždili pozdĺž trasy a všetci zúfalo túžili zazrieť toho nepravdepodobného hrdinu v deravých nohaviciach vlajúcich vo vetre. Jednou z vecí, na ktoré si ľudia pamätajú, bol Cliffov charakteristický bežecký štýl, ktorý sa rýchlo stal známym ako Cliff Young Shuffle. Cliffové malé šuchtanie. Hlavný hrdina z filmu o Cliffovom živote uviedol, že nebolo vôbec ľahké zvládnuť tento štýl behu. Učil sa tento štýl zo záberov z pretekov a povedal, že najdôležitejšie bolo vytočiť lakte ďaleko za seba. A to spôsobilo, že bežal tak spriamene. Je to veľmi efektívny spôsob behu, pretože vaše zadné svaly a stehná absorbujú otrasy a tým chránia kĺby. Cliff sa týmto štýlom behu preslávil a pritom tento štýl začal v pohorí Otway. Behanie v gumákoch je náročné a spôsobí chaos s obyčajným štýlom behu. A tak si Cliff vyvinul tento štýl ekonomického fungovania. Keď beh mohol jednoducho pokračovať nekonečné hodiny bez extrémnej záťaže. Áno, hovoríme o šuchtaní. Tento štýl behu s Cliffom neskôr skúšali aj profesionálni bežci a dovolia si tvrdiť, že toto šuchtanie vôbec nie je pomalé. Profesionáli znásobili svoje úsilie v presvedčení, že sa starý muž skôr či neskôr zlomí. Vyčerpanie, nedostatok spánku ho nakoniec musia premôcť, ako to býva so všetkými bežcami. Nakoniec to bude len otázka času. Ako však plynul ďalší deň, viac a viac ľudí sa húfne vyrojilo, aby sa pozreli na toho bláznivého starca, ktorý zrejme nechápal svoje limity. Cliff pokračoval v šuchtaní a aj ďalšie noci sa jeho náskok zväčšoval. Novinári nevedeli pochopiť, prečo ho profesionáli nevedeli presvedčiť na oddych, a tak hlavná otázka pre Cliffa bola, prečo si išiel tak skoro dopredu. A odpoveď bola skromná a jednoduchá. Páči sa mi tá predná pozícia. Cliff zostával úplne neovplyvnený rastúcim zrušením, ktoré sa okolo neho vírilo. Pokiaľ išlo len o neho, bol na dlhom behu v austrálskej pustatine. Myslíš aj teraz, že to zvládneš až do konca? Zneli otázky médií. Ach áno, určite pobežím celú noc a dúfam, že zajtra dokončím pretek. Ako sa však preteky preklenuli do záverečnej fázy pretekov, začalo telo Cliffa vykazovať známky únavy. V jednom momente v unavenom bode Cliff zakopol o kameň, spadol a vážne sa zranil. Bol si istý, že si vyklbil rameno, ale pokračoval v šuchtaní. Jeho kroky sa stávali čoraz namáhavejšími a jeho zástavky na odpočinok boli čoraz častejšie, napriek jeho pôvodnému plánu jednoducho pokračovať. Rovnako ako ostatní bežci sa musel zastaviť, aby spal, a davy pozdĺž trasy ho s obavami sledovali a premýšľali, či sa starý pestovateľ zemiakov predsa len nedostal priďaleko. Joe Record, profesionálny bežec, ktorého Cliff stretol na štartovacej čiare, ho už niekoľko dní sledoval a vycítil príležitosť. Zrýchlil tempo, odhodlaný dobehnúť starého muža. Joe novinárom sebavedomo povedal: Myslím, že starého Cliffa dokážem dobehnúť. Hovorí o sebe, že je fajn, ale myslím, že je to len pretvárka. Joe veril, že sa Cliff v pretekoch príliš preťažil hneď na začiatku a že sa čoskoro unaví. Bol si istý, že farmárov náskok sa čoskoro vyparí a že mladosť a profesionálny tréning vyhrá. Pred novinármi vyhlasoval: Nakoniec víťazím nad vekom a Cliffovými neortodoxnými metódami. Z tých dvoch skôr stavím na Joea, pretože je to silný chlap a Cliff sa príliš namáha, povedal aj jeden z divákov pre médiá. Cliff počul šepkanie, že sa Joe Record blíži a že ho profesionálny bežec každú chvíľu predbehne. Cliff mal hlavu sklopenú.
telo vyčerpané. Ale prinútil sa ísť vpred s každým krokom. Cliffové kĺby kričali na protest. Jeho nohy boli pokryté plusgiermi, opuchnuté a ťažké ako olovené závažie. No napriek tomu starý farmár bežal ďalej svojím štýlom šuchtania, čím šetril energiu. V jednej chvíli, keď sa otočil, uvidel Joea Recorda, ktorý bežal v diaľke za ním. Mladý bežec sa iba zdál byť bližšie, než v skutočnosti bol, ale Cliffa zovrela panika. Že by sa jeho náskok tak rýchlo vyparil? Práve keď sa zdalo, že Cliffa jeho telo zradí, pozrel sa hore a uvidel cieľovú čiaru. V diaľke pred ním sa naskytnul najpozoruhodnejší pohľad na Melbourne. Jeho tréner a priateľ Val si vtedy dobre pamätá, ako Cliff usmiatý povedal: tak toto vyhráme. With him, going, Cliff B, come on, Cliffy. It was just hysteria. What about all the noise and the fire engines? Oh no, I couldn't bear the noise. I got sick of that Cliffy. Cliff bol stále od Melbourne vzdialený 30 alebo 40 míl, ale po dĺžke celej cesty až do Melbourne stáli ľudia, ktorí sa o ňom dozvedeli z televízie, z rádia, z novín a bolo im jedno, aké je počasie. Bolo im jedno, koľko je hodín. Proste sa rozhodli prísť podporiť Cliffa. Keď Cliff dobehol k tým všetkým, tí tisícky ľudí sa rozbehli a bežali s ním a pozbudzovali ho. Cliff, ideš, poď Cliff. Bola to hotová hystéria. Všetok ten hluk dodával unavenému Cliffovi neuveriteľnú energiu. Organizátori očakávali príchod do cieľa až ráno okolo 6, ale Cliff bežal v noci bez odpočinku. Každým krokom sa blížil k cieľu ultramaratónu Sydney-Melbourne. Davy lemovali ulice a prijazdovú cestu, aby privítali muža, ktorý sa za posledných pár dní rýchlo stal austrálskym hrdinom. Rev davu ho pozbudzovala vpred. Cliff sústredený, zrakom ku cieľu a iba za občasného zamávania svojim fanúšikom sa šuchtal k cieľu v strachu, že ho Joe Record predbehne. A čo bolo na tomto počine 61-ročného pestovateľa zemiakov z bukového lesa najpozoruhodnejšie? Dokázal to, čo málo kto iný. V protivetre, v prudkom daždi, v studenom počasí, v noci a bol vždy odhodlaný ako nikdy predtým dokončiť pretek. Sydney Road v Melbourne bola jednoducho preplnená. Dokonca tam boli dopravné zápchy. Beh cez takéto miesto musel byť naozaj náročný. Cítil, ako bežal na adrenalinovej hladine. Po 875 kilometrov Cliff Young, 61-ročný pestovateľ zemiakov, neskúsený bežec, o ktorom si mnohí ľudia, najmä obyvatelia Sydney, mysleli, že to nezvládne, sa práve blížil k cieľovej páske. S viac ako 50-kilometrovým náskokom pred svojim najbližším súperom. Absolútne neočakávaný úspech. Posledný deň jeho pretekov bežal celých 24 hodín bez odpočinku. Bol trochu nestabilný, ale nadšený. Keď prekročil cieľovú pásku, otočil sa a pozrel za seba. Očakával, že Joe bude len pár krokov od neho, ale nikto tam nebol. Cliffova vyčerpaná myseľ si z neho robila srandu. Joe Record nebol ani zďaleka blízko a vôbec nikto z ostatných bežcov tam nebol. Cliff nielenže vyhral preteky, ale najbližší profesionál na druhom mieste bol George Pardon o viac ako 10 hodín za ním. Na treťom mieste chvíľu po ňom skončil Cliff Ziggy Bayer a chvíľu po ňom prekročil cieľovú pásku John Hughes. 5. bol Tony Rafferty a posledný 6. bol Bob Brunner. To boli jediní súťažiaci, ktorí dokončili ultramaratón.
Zo 14 súťažiacich do Melbourne dorazili len 6. Jeho priateľ Joe Record nakoniec preteky nedokončil. Odstúpil kvôli opuchnutým členkom a podozreniu na zápal obličiek. Cliff Young nielenže vydržal, ale s veľkolepým spôsobom aj zvíťazil. Cieľovú pásku prekročil o 1:30 ráno. Zapísal sa do histórie ultramaratónu zo Sydney do Melbourne, a to časom 5 dní, 15 hodín a 4 minúty, čím prekonal rekord na túto vzdialenosť o takmer 2 dni. A tak Cliff dosiahol nemysliteľné víťazstvo nad profesionálnymi športovcami vďaka svojej vlastnej technike, čírej húževnatosti a odmietnutiu vzdať sa. Teraz sa možno pýtate, čo sa stalo s výhrou. Cliff vyhral $10,000 a hneď potom, čo si vybral šek a počul o všetkých ostatných bežcoch prichádzajúcich do cieľa, urobil to, čo by bez váhania urobil len Cliff Young. Cliff prišiel za každým z bežcov a začal im do rúk vkladať peniaze. Cliff prišiel aj za Joeom a ten si spomenul na dohodu, ktorú viac menej zo srandy uzatvoril s Cliffom. Cliff sa mu ospravedlnil, že ho neprišiel pozdraviť skôr so slovami: "Prepač, kamarát, trochu som sa nechal uniesť rozdávaním všetkých peňazí", a s úsmevom podal Joeovi $3,000. Od Cliffovho neuveriteľného víťazstva v roku 1983 Cliffov bežecký štýl bol aj študovaný a jeho technika šuchtania, dnes známa ako Young Shuffle, sa používa v ultramaratónoch. Ultramaratónski bežci na celom svete ho používajú, pretože sa ukázalo, že uvoľnené šuchtanie spotrebuje veľmi málo energie a dá sa udržať dlhý čas. Je celkom skvelou technikou pre vytrvalostné preteky. Príbeh Cliffa uchvátil celý národ. Bol outsider, ale ľudia ho jednoducho prijali takého, aký bol. Ba čo viac. Oni ho takého milovali. Bol austrálsky hrdina. Cliff sa stal najslavnejšou osobou Austrálii a myslím si, že je to preto, lebo mal nezvyčajný štýl. Jeho typické šuchtanie. Keby preteky vyhral Tony Rafferty, alebo ja, povedal moderátor v relácii, kde si pozvali Cliffa po pretekoch, myslím, že by táto zaujímavá správa vybledla do pár hodín. A asi mal pravdu. Cliff bol niekto, kto skutočne podnietil austrálsku predstavivosť. 61-ročný farmár, ktorý naháňa dobytok po svojej farme v gumákoch. Keď sa ho opýtali, aké to je byť ľudovým hrdinom, len skromne odpovedal: "Nevadí mi to, ale ani sa mi z toho netočí hlava. Stále nosím ten istý klobúk, aký som nosil predtým. Pre mňa to nie je žiadny rozdiel." Cliff bol jednoduchý muž, ktorý viedol jednoduchý život, ale nebol to hlupák. Na otázku, prečo s niečím takým čakal až do 61. roku, s úsmevom odpovedal: "Musel som počkať, kým sa zblázním." Bol to malý chlapík, ktorý za 5 dní, 15 hodín a 4 minúty sa stal väčším než kdokoľvek za celý jeho život. A každý, kto v tom čase žil v Austrálii a možno aj na svete, si Cliffa pamätá rovnako, ako si pamätá muža, čo prvýkrát vstúpil na mesiac. Z Cliffa sa stal bežec maratónov. Na farmu sa už nevrátil. Dokonca sa oženil, ale jeho mladá 22-ročná manželka mu začala organizovať život. Nahradila jeho brata, kamarátov ako manažérka, trénerka, masérka. No a tak po 5 rokoch spoločného života sa Cliff rozviedol. Spojil sa s Helen Powersovou, ktorá mu robila manažérku, a spolu s jej dvojčatami ho sprevádzala po pretekoch. Dvojčatá ho prijali ako starého otca a tak na sklonku života nebol sám. V roku 2003 v novembri Helen na Cliffové prianie zavolala Neila Carneya. Bol to veľmi dobrý Cliffov priateľ ešte od čias ultramaratónu zo Sydney do Melbourne. Vtedy pracoval ako moderátor a veľmi často robil rozhovory s Cliffom.
A tak medzi nimi vzniklo skutočné priateľstvo. Na jeho posledné stretnutie s Cliffom spomínal s dojatím. Zavolala mi žena, ktorá sa o neho starala, a tak som priletel. Pozrieť sa, ako sa má. Nebolo mu dobre. Ležal tam veľmi ticho a ja som mu začal šepkať do ucha zo pár príbehov z toho skvelého ultramaratónu z Sydney do Melbourne. Pripomenul som mu muža v dave, ktorý bežal vedľa neho asi 16 kilometrov pred cieľom a kričal: "Come on, Cliffy boy, come on." A Cliff otvoril oči a tie sa mu laskli a bol naozaj šťastný. Bol to krásny moment. Cliff miloval beh a dokonca aj keď už nevládal posledných pár dní, kým sa postavil na nohy, musel si pobehať aspoň na dvor. Cliff na druhý deň, 2. novembra 2003, zomrel vo veku 81 rokov. Mohlo by sa niekedy niečo také zopakovať? Nemyslím, že sa ešte niekedy niečo tomuto vyrovná. Príbeh Cliffa Younga nikdy nekončí, pokiaľ budú ľudia, ktorí milujú beh tak, ako ho miloval on. Cliff Young zostane už navždy austrálsky hrdina. Prekonal oveľa viac ako len rekord. Prekonal posmešky, závisť, neprajnosť susedov, a to s úsmevom. Prekonal pochybnosti ľudí a športovcov, keď sa postavil na štartovacú čiaru v Sydney. A prekonal aj sám seba vo vytrvalostnom ultramaratóne. A hoci je to príbeh z roku 1983, časom vôbec nestráca na hodnote. Viac ako hrdina by mohol slúžiť ako vzor pre ľudí, ktorí majú svoje sny a napriek času sa ich nikdy nevzdali. A tento príbeh im dodáva vieru, že raz aj oni budú pred cieľom počuť: "Come on, Cliffy boy."